Vítajte pri ďalšom kvíze so Skotosom. Tentokrát to bude znovu The Walking Dead. Level 1. Kto objavil komunitu Oceanside? Bola to Tara. Kto udal Simonovu zradu Neganovi? Dwight. Děkuju, Dee. Už si to převezmu. Kto v Hilltope navrhol voľby? Znovu zrození demokracie. Zrovna od něj. Gregory. Kto bola prvá láska Abrahama po jeho žene? Chceš, aby jsme tady vysedávali, aby jsme se zastavili. Rosita. Level 2. Podľa koho pomenovali Judith? Má oči po Lori. Nemyslíš? Podľa učiteľky Karla. Kto zradil Ricka a začal pomáhať Neganovi? Víš, že tvůj kluk šel dobrovolně na smrt. Eugene. Tady máme zbrojmistra. Možno odzkoušet. Čo dal Karol Judith, keď sa s ňou lúčil v kanáli? Otcov klobúk. Level 3. Kto dal Maggie kľúč k budúcnosti? Že tady trest odpovídá provinění. Georgia. Čo alebo kto je Horácio? Jdeme na to. Rozumím, matko Huso. Označenie pre stádo. Horácio teď dorazil. Koho vinou Negan zabil Glena? Kvôli Darylovi. Ja si myslím, že pre pravého fanúšika The Walking Dead tento test nebol žiaden problém. Za každú správnu odpoveď máte 1 bod. Napíšte mi do komentára, koľko bodov sa vám podarilo získať.